Záujem ľudia, tu je Savač a dnes vám chcem ukázať tank vlkodav z Paradox bedničiek pri móde Waffen Traeger. Je to moje prvé video s mikrofónom, takže bude to tak aj počuť, samozrejme, že aj vyzerať. Ale no, poďme na to. Pancer tohto vozidla nie je nejako výnimočný, no ale občas sa samozrejme podarí niečo vyblokovať. Napríklad, keď postavím proti sebe z dvoch vlkodavov, tak má na primárnej munícii má 245 mm prebojnosti, čož to je možné, že to tam prejde. Do boku sa nemôžem ani baviť. 70 pri najlepšom 80 mm panciera. Efektívne no takých 80, 75, 90 a zadná časť, ani nehovorím 40 mm. Alfa 390 prebojný som hovoril 245, ale na premovej munícii je tu 294, čož sa dá použiť, aj keď to nie sú žiadne zázraky. 9,19 sekundy nabíjania a tu mám posádku s 110% bonusom, tak neviem. Keby tam dám ventiláciu, tak by to samozrejme niečo tiež ešte zvýhlo, ale ja to mám takto. 3 sekundy príprava salvy. To je veľa, a strašne veľa. Len pri IS 2.2, tie 2 sekundy to je veľa, tak nehovorím ani o tomto. Čas zameriavania, no dajme tomu rozdiel pekný. TPM-ko použiteľné. Pohyblivosť na tú rýchlosť tých 55 sa to dostane, ale samozrejme nejaký ten často potrvá, nie je to nejaký rýchlík, maskovanie to má. Na to, že to je metko, mohol by mať viac, ale inak dá sa povedať, môže byť dohľad 400 metrov, taký priemer. 1740 hápok, tiež je to použiteľné, aj s tou pohyblivosťou sa to dá samozrejme že využiť. Vybavenie som sa dal turbo, kalení a zameriavanie, vylepšený pohon dela. Iní hráči si sem už podávajú iné, no ale čo sa mi sem hodilo, to som dal. Keď mi sa to zameriavanie, by sa aj napríklad tá venta zišla, no ale to je fajn šmekať, ten je fajn šmekať, ak sa povie. Posádka, ak som hovoril, 110, no 105% bonus brať bez zbraní. Robí to dosť, no neviem, odkiaľ som to zobral, niečo Škoda T40, vôbec netuším. Všetko rovnaké, som sa dal prostorová predstavivosť a bok po boku a pri nabíjaní. No, máme tu mapu step. A proti mne sú dvaja vlkodavovia, čož nezvyklo byť. Toto tu natáčam, alebo ak to nazvať, na druhý krát, lebo som zistil, že môj mikrofón je tak naprd, že hra tak prehlušila ten môj hlas, že som skoro sa ani nepočul. A pri tuto na začiatku bitky, čo bolo tých 15 motorov všetkých počuť naraz, nebolo počuť ani pípnutie moje. Za 3 hry, čo som hral, ani jeden vlkodav nebol proti mne, ani so mnou v týme. Som vedavý, ako budú hrať. A obidvaja idú tiež na heavy flank. Dúfam, že niečo spravím. Mobilita, no, jak som už na začiatku popisoval, tá rýchlosť sa tam dá poznať, ale kým sa to rozbehne, no nejakú tú chvíľenku to potrvá. Toto som mal asi šťastie, že ma neprebil. Počkať. Neskoro som zareagoval, blbec. Blbec som. Sa hovorí, s prostým majú šťastie. No. APčkom to tu. A neviem kam poslal. No tak toto bolo riadne lakejovná rana. Som až moc pokúšal, skoro som prišiel o väčšinu hápok, čo mi ostalo po tej saule. Jeden vlk
Kodav, druhý je furt hentam. Vystrelil Saulu, Killana schytala takisto. Tomu Kodavovi sa hrá proste. Keď vám hen tak strieľate sable, tak ani polku z nich netrafím. Ako sa to dialo pri prvých troch hrách. Ktoré našťastie ani nemusím dávať na YouTube, lebo viem, ako by to dopadlo. Tuto oho, vidím, že nemá čo robiť. Myšľam, či nejako sa začať hýbať, alebo tu ostať, ale ja sa budem najlepšie, keď ostanem. Pekne, trafilo to. Ten tank, no inak to dielo toho tanku tak rolí. Som zistil, že... Ne, že zistil. Sa mi hovorilo, že ja si budem musieť hrať na istotu. Lebo... Pokiaľ si nezamerám, tak proste sa netrafím, si zistil. Toto není možné už. No, tu je jasný príklad. Idem dozadu a táto tu fraška spredu. Samozrejme, že mohol som to aj lepšie zahrať, no ale všetko by som nebol jasný. Potom keď sa vráti ten vlkodav, si môžeme názorne ukázať, ak sa to má hrať, ak sa to nemá hrať. V mojom prípade, ak sa to nemá hrať, a v tom vlkodavovi, čo bol proti, sa ukáže, že ak sa to má hrať. Lebo ma pekne rozprášal, ak sa povie. Ale ten gun handling, on taký všelijaký je, no. 1045 koní to má. Takže to nemalo byť zle, ja neviem, kde je problém. 65 dopredu, 19 dozadu. No, vrátil sa. No ideme kúknúť, ak to dopadlo. No, 2600, druhé 2500, ja 700. Takže pekne pomondiatá hra. Ak sa povie, tak skúsim ešte jedno, možno bude lepšia. Konečne. No, Malinovka, no. Dvaja Evrovia. Tak už vidíme, jak si to budú drániť zase. Si budú priam, že užívať. Ja som v podstate mohol aj na ten kopček, len tam kým ja. Však. No a však skúsime. Dáme goldy. Uvidíme, jak sa bude dariť proti Evinám. Sa len modlím, že na to zázname bude už konečne počuť môj hlas, jak nie, tak to už ani nejdem natáčať. Lebo pol hodinu som zabil pri tom minulom, teraz zabijem ďalšiu pol hodinu, ak sa povie. Neviem, či není náhodou... Neviem, či má tu jednu palku, tu THM-ko, alebo ten zásobník. Ťažko povedať. Nie je jasné, že toto video nebude mať nejaký úspech, ale však spýtať sa môžem. Ak tu niekto nájde, kto si nájde tento odkaz, tak do komentára by ste mohli napísať, že aký tank by som mohol skúsiť. Cez Google na oficiálnej World of Tanks stránke si môžete pozrieť môj účet z World Player Stats, štatistiky. Tam si môžem povedať, aký mám tank, alebo aký nemám, tak možno ho kúpim a môžem nejaký hry s tým zahrať. Samozrejme, že prémiové tanky nebudem mať všetko, čo bol blbý, ja som ich predával, lebo finančná kríza na mňa dohliahla. Sa mi ľúbi, že chcem vidieť viac Medlock jak Heavin, PKčko sa sem teperí, my to tu už vyhráme, keď ono sem dojde. Skúsim sa sem na horizont postaviť tým kričkom tuto. Na horizont, z toho rohu. To zbožňujem, keď sa sem vždycky zaparkuje také nejaké, že sa taráva. Nemožno ho spotnúť a nás tu práši stále. Tu som bol naposledy z Heavinov a nepamätám. Škoda. A nie, spotla ma, som prekvapený. Artináta, neviem čo robiť, či zameriava alebo za čo iné. Neprebil. No M103. To bude ešte ťažké dnes.
trafím zem. Skúšam tam tú bredavicu nejako natrafiť, ale nemá to asi moc zmysel. No dobre, to som mal šťastie, jak sa to asi, aj keď strieľajú normálnu muníciu a pečka. Goldy tam našťastie nenabili. Dobre, prebité. Ešte tu jednu by som tam skúsil. Track. Artina to skúšala. Keď mám vzhľad toho tanku hodnotiť, tak ten tank nie je nejako škaredý. Ako mne sa ľadovo ľúbi, len to veľké to je. Cinka to... Na papieri to je napísané, že to je troll. V realite sa to dá ešte využiť, ale tiež to je také, že... Neviem, toto neprešlo. Dobre, cúvam. No toto som mohol pustiť. Aby tam neprešlo ani keby one. No poďte. Povie vekačka. Muníciu, no pekne. Nemá ani zmysel cúvať toto, vekačko ma tu tak net prebije, dobre. Zamýšľam asi toto. Môžem rovno zaparkovať dozadu. 2-3, to mi ukazuje o 3,5, že prehrávame, neviem, či to je pravdivý ony. 6 hápok ostalo. Čakám na Artinu, kým si ma nájde. Možno. Čo na kopčekoch bude, aj keď to nemám kto spotiť, takže to bude blbosť. Viem, že strácajú trpezlivosť, tak idú prerážať spodkom. 103 z toho ako si rozmyslela, či? Parčic. Že ma nevidíš. Dobre, som trafil. Teraz Artina ešte. Mám tam APčko. Nie. Uni. Dobre. Artina neletí, zemiak neletí. Dobre, paťák. Vecečko, to som mal asi šťastie. Paťák sa tu s ním nechcem láčiť, keď tak vidím. Aby som zavoril na ústup. No to inak prehráme ešte viac. No a svietím Ebr. Nehovorím, že sa im bude hrať. Na čo? 1000 damage. Zase tragédia. Ako inak? No, hra samozrejme, že porážka, či nedovolí čakať. 30 000 do minusu. Proste 4. Však sa nepočíta. KPZ to 4000. Škoda tiež 4000. Ďalšia škoda, no to je 56, to je 50, 2800. Ember 1800, medaila. Hlídka. U nás baťák 3,7 tisíc. Dá sa povedať, nebol som na tom až tak najhoršie oproti zbytku týmu. Náš Ebr, ten sa mu zase neuživil. No ale na dnes to už si bude už stačiť, keďže tank hodnotím tak 6-10 a inak pohodička. Takže máte sa.